Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Aj v roku 2019 sa venujeme blokovému programovaniu na stránke Robomisia. Momentálne sme v časti cyklická výzva, kde sa rozhodujeme, či použijeme klasický opakovací cyklus opakuj n-krát, alebo cyklus opakuj pokiaľ. A v tejto časti nás čaká level zber diamantov. Môžeme použiť 8 blokov. Úvod je jasný, musíme letieť dvakrát doľava. Tu sa neoplatí použiť ten cyklus opakuj dvakrát, nič by sme tým neušetrili, 2 bloky príkazov. Ale tu sa opakovanie už oplatí, pretože smerom nahor nepôjdeme dvakrát, ale až trikrát, až na tento bod, aby sme potom šikmo mohli prejsť sem. Takže opakuj trikrát, leď vpred. Tu končíme, tu ušetríme jeden blok. Keby sme dali vpred, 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 to by boli 3 bloky. Takto máme jeden blok ušetrený, takže sme tu. Raz, dva, tri, štyri. Opakuj štyrikrát a to je leď doprava. Sme na tomto mieste. Raz, dva, tri. Opakuj trikrát a leď vpred. Presne to vyšlo. Môžeme si to vyskúšať. Spustíme program a sledujeme raketku, ako doletela do cieľa. Dúfam, že si spolu so mňou môžete povedať vakata.